tak sa ponáhľajú ovládnuť SIS, že kvôli mladému Gašparovi dokonca menili štatút SIS. Akorát sa teda ukazuje, že Gašpar má na krku ďalšie problémy, no policia jeho prípad údajného úplatku zvláštne premlčala. Je útorok 5. marca, meniny má Friedrich a dnes by sa počasie malo meniť. Najlepšie tak urobíte, ak sa pozriete von oknom a podľa toho sa oblečiete. Na horách môže dokonca snežiť. Denné maxima by sa mali pohybovať medzi 8 až 16 stupňami. Počúvate dobré ráno? Denný podcast denníka sme s Tomášom Prokopčákom. Predstav si, že hneď po dopočúvaní tohto podcastu si zájdeš do mekáča na fantastický McMuffin s chrumkavou slaninou. Máš? Tak takto vonia skvelé ráno. A teraz si vedľa neho predstav čerstvú kávu. Cítiš, ako sa tie vône krásne doplňujú? Takto totiž vonia dvojnásobne skvelé ráno. Sprav si každý deň dvakrát lepší so svojím obľúbeným raňajkovým párom v mekáči. Teraz už krátky prehľad správ. Polícia v noci z nedele na pondelok zasahovala u prezidentky. Na dvori jej domu prenikla neznáma žena, zadržali ju pracovníci úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Zadržaná žena sa podľa policie správala nepríčetne a javila známky požitia alkoholu, prípadne omamných a psychotropných látok. Nezamestnanosť na Slovensku sa v Lani prvýkrát dostala pod 6%. Informoval o tom štatistický úrad. Problémom je, že väčšina nezamestnaných je bez práce 12 a viac mesiacov. Najnižšia je nezamestnanosť na západe a severozápade Slovenska. Situácia sa zhoršila len v Košickom kraji. Európska komisia udelila spoločnosti Apple pokutu viac ako 1,8 miliardy eur. Dôvodom je zneužitie dominantného postavenia na trhu distribúcie aplikácií na streamovanie hudby. Sťažnosť podala ešte v roku 2019 služba Spotify. Dôvodom bolo, že si Apple nechávalo províziu vo výške 30 a zároveň bránilo informovať užívateľov o možnostiach platby mimo App Store. Apple rozhodnutie napadne na súde. Na to začalo včera veľké vojenské cvičenie Nordic Response 24. Cieľom bude nacvičiť si obranu nového územia aliancie na severe Európy. Do týždňového cvičenia sa zúčastní 20 000 vojakov v severných oblastiach Fínska, Nórska a Švédska. Ukrajinská rozviedka tvrdí, že prenikla na servery Ruského ministerstva obrany a získala veľké množstvo dát. Získané informácie údajne zahrňajú rozkazy, správy, smernice a iné dokumenty, ktoré kolujú medzi viac ako 2000 štruktúrálnymi jednotkami Ruského ministerstva. Vďaka ním mala Ukrajina identifikovať ruských generálov. Ak vás správy zaujali, viac z nových nájdete na webe Sme.sk alebo v aplikácii Deníka Sme. Robert Fico veľmi chce vlastného šefa SIS a chce ho tak veľmi, že kvôli Pavlovi Gašparovi menil štatút tajnej služby. Ale keďže pani prezidentka napriek tomu, napríklad, že ten vojenský konflikt si vyžaduje, aby Slovenská informačná služba sa už stabilizovala po tých mesiacoch, e, s tým otála, tak to riešenie musí premiér nejaké zvoliť a zvolil ho tak. Lenže problémom je nie len, že prezidentka podľa zistení SME spájajú Gašpara mladšieho aj s úplatkom 60 tisíc eur, pričom tento prípad podozrivo vyhodnotila a premočala. Viac sa teda budem pýtať a reportéra denníka SME Petra Kováča. V podstate tým utrpí ešte viac reputácia Slovenskej informačnej služby vzhľadom na to, že už dvaja predchádzajúci riaditeľia majú problém so zákonom a obávame sa, že on, keďže nemá skúsenosti jednak s riadením SIS, nemá skúsenosti so službami, tajnými službami a v podstate my potrebujeme naprávať toto zlé meno, obávam sa, že k tomu nedôjde. Peťo bude? Pavol Gašpar, šéfom SIS. Zatiaľ vychádzame z toho, že zrejme áno, Odvolávame sa pritom na to, že vláda ho ešte v polovici februára schválila ako riadneho nominanta vlády na vymenovanie. Viac menej ten proces je taký, že následom kroku by prezidentka mala pristúpiť k samotnému menovaniu. To ale ona nechce urobiť, nie? Ona povedala zatiaľ tak nejasne, že ona to nevidí ako nejakú prioritu týchto dní, pretože tak ako vláda čakala s touto nomináciou nejaké 4 mesiace, tak aj ona má povedzme aj toľko na to, aby sa rozhodla, že či vymenuje alebo nevymenuje. Napokon ona naznačila, že je možné, že to nechá aj na svojho nástupníka, teda ďalšieho prezidenta, ktorý nastúpi nejako v polovici júna. Mám na to čas, oni si ho dopriali takmer 4 mesiace. Nevidím dôvod teraz zhodne na dne reagovať alebo ponáhľať sa s tým. Bude to znamnať, že dni alebo to môže trvať aj mesiace. Všetko je možné. Aj mesiace. Samozrejme. Skôr až sa pustíme do týchto technikálí, mal by vôbec Pavel Gašpar byť šéfom tajnej služby? Musíme povedať v prvom rade, že je to veľmi prekvapivá nominácia, pretože od podstate zvolenia tejto vlády sme počúvali také náznaky viacerých ľudí z vládnej koalície, že tým by mohol byť Tibor Gašpar, jeho otec, bývalý policajný prezident, ktorý naozaj mal dlhoročné skúsenosti s riadením policajného zboru, s prácou v bezpečnostných zložkách a tak ďalej. Čiže tam by sme videli možno taký ten argument, že prečo áno, aj keď na druhej strane od začiatku panovali pochybnosti o tom, že či takýto človek, ktorý v ďalších týždňoch by už mal čeliť obžalobe na súde a začať sa proces s ním, by mal byť na čele tajnej služby. No a napokon, keď teda už sme vedeli, že prezidentka minimálne takúto nomináciu zrejme bude blokovať kvôli naozaj podanej obžalobe a týmto problémom, ktoré naznačujem, tak prišla vláda v podstate z ničoho nič s takouto nomináciou, nie otca, ale syna, a tam nastal druhý extrém, že vlastne tento človek, ktorý naozaj nikdy sa nemyhol ani len v bezpečnostných zložkách tohto typu tajnej služby, tak zrazu mal byť novým šéfom SISKY. Čiže naozaj bolo to prekvapivé a vlády skôr také pochybnosti, že akú vôbec kvalifikáciu má na takúto prácu. Je to až taký agresívny trúd spodník od Roberta Fica, že keď nám tam nedáte starého Gašpara, ja vám tam pošle mladého? Opozícia to takto vníma, samozrejme už aj skrz toho, že teda ak nám nedáte Tibora Gašpara, tak tam dáme jeho syna s tým, že z úzadia to bude tak či tak ovládať otec. Také to boli slova opozičných politikov. Tak my sme presvedčení o tom, že Pavel Gašpar nemá odborné ani osobnostné predpoklady na výkon tejto funkcie a že jeho jedinou kvalifikáciou sú vlastne kontakty a kamarátstva pripomeňme si aj, čo odznelo z jeho úst na polovnickej chate, kde tvrdil teda, že si necháva 110% na pomstu. To asi nie je úplný predpoklad pred výkon takejto funkcie. A naozaj, keď sa pozrieme aj na tej doterajšie náznaky o tom, že Pavel Gašpar je na ministerstve spravodlivosti, kde je niekoľko mesiacov štátnym tajomníkom, podielal sa na niektorých veciach, ktoré teda už vrátane trestného zákona prebiehajú, tak nikto nečakal takúto nomináciu, čiže to naozaj vyzerá ako taký nejaký zbrklý krok. Ty si už naznačil pochybnosti o jeho kvalifikácii. Má na to schopnosti, minulosť, životopis? Mali sme tu riaditeľov Slovenskej informačnej služby, ktorí boli úplne mimo z bezpečnostného prostredia, takže nikto ich nikdy nejakým spôsobom nespochybňoval a že by mali ovplyvniť nejak súčinnosť medzi spravodajskými službami treba v Európe, takže ja to nevidím ako žiaden problém. Ja považujem svojho syna za svojprávneho, vie určite sa rozhodovať, má už možno mňa väčší drive na bránu ako ja. My tu zatiaľ niekoľko týždňov počúvame zo úst jeho otca Tibora Gašpara o tom, že niektorí bývalí šéfovia nemali takú kvalifikáciu a neprešli tým všetkým, čím prešiel Pavel Gašpar. Ale aj môj otec by povedal, že mám kvalifikáciu na hocičo. Má vzdelanie právnického zamerania, prešiel prácou v polícii, prešiel prácou na súdoch, v advokácii. Nejaké podľa mňa predpoklady na túto prácu má, ale moje hodnotenie by mohlo byť vnímané ako subjektívne. To je znova ten konflikt záujmov a naozaj, keď sa pozrieme na životopis Pavla Gašpara, tak teda vidíme, že on, on naozaj v podstate na papieri mnohých štitúciách pôsobil. Pôsobil na najvyššom súde, pôsobil na okresnom súde, pôsobil v polícii krátko dva roky, pôsobil ako advokát. Na druhej strane, keď sa pozrieme, on nikdy nedosiahol žiadnu nejakú vedúcu pozíciu. Bol asistentom v sudcu, bol takisto asistentom v kancelárii na súde, bol vyšším súdnym úradníkom. Napokon v polícii bol len dva roky. Na tých nízkych pozíciách začínal na okresnom riaditeľstve v Nitre. V advokácii pôsobil 4 roky, pričom vieme, že počas tohto krátkeho pôsobenia si vyslúžil trestné stíhanie z návodu na, na zavad na výsluchu z prípravy svetka, to bola tá známa polovnícka chata, kde keď inštruoval Roberta Kaliňaka, ako by mal vypovedať, krátko tam bol obvinený. No a napokon sa dozvedáme o korupčnom prípade, ktorý si naznačil v úvode. Čiže naozaj tie jeho skúsenosti za svojich 36 rokov nestihol nikdy mať nejakú vedúcu pozíciu, niekde, kde by riadil nejakú väčšiu zložku, nejaké väčšie úspechy. Dokonca vieme, že aj v polícii mal takú neslávnu kariéru, čiže skôr panujú tie pochybnosti o jeho skúsenostiach. Počuli sme o zabudnite na takéto slova. Nikdy som svojich synov nevychovával k takýmto úvahám, aby sa niekde niekomu išli pomstiť. Ja sám vylúčujem takéto slovo. Ty vo svojom článku píšeš o posudku, ktorý na ňo napísali jeho nadriadený. On asi nebol úplne šikovný policajt. Áno, vlastne tie indície sme sa dozvedeli už z možno takých rozhovorov aj verejných, ktoré zazneli či už od bývalého šéfa Naka Ľubomíra Daňka, alebo bývalého vyšetrovateľa Naka, takisto funkcionára Petra Chudého oni si spomínali na to, ako ešte keď príjmali Pavla Gašpara do služby, ako ich v podstate tak úkoloval alebo prosil Tibor Gašpar v tom čase už na vedúcich pozíciách v polícii, aby na neho dohliadali, aby na neho dali pozor. No a napriek tomu teda oni si spomínali, že teda nemal veľmi dobré výkony. Napokon ukazuje to aj to služobné hodnotenie, o ktorom hovoríš z roku 2013, keď on zo 100 bodov v služobnom hodnotení získal len 59. Potom sú tam rozpísané kategórie a naozaj mu vytýkajú také, že nemal dostatočnú kvalitu práce. Možno takou pikoško je, že síce mal teoretické vedomosti, ale zle s nimi pracoval, čo sa týka utajovaných dokumentov, že ako keby nedostatočne chránil, čo je vlastne v kontexte toho, že by mal teraz šefovať Slovenské informačné služby pomerne zaražajúce, aj keď teda prešlo už od vtedy viac než 10 rokov, ale teda každopádne vieme aj z toho služobného hodnotenia, že nebol veľmi dobre hodnoteným policajtom. Väčším problémom je úplatok, ktorý si už ty spomenul, ja som o ňom hovoril v úvode. Deník sme zistil, že bol v minulosti podozrivý z toho, že dával úplatok 60 tisíc eur. O čo ide? Toto je vec, ktorá doteraz nebola známa a to z jednoduchého dôvodu, že vlastne ona sa nikdy poriadne nevyšetrila a ani nebola vyšetrená dodnes. V skutok z roku 2015 vyšiel na javo ešte v roku 2021, keď sa Bernard Slobodník, bývalý šéf finančnej policie, rozhodol, že bude spolupracovať s policiou, s vyšetrovateľmi a vieme, že práve jeho svedectva viedli k otvoreniu viacerých veľkých kaos, ktoré sú dnes aj na súde. No a on, teda, on sa zároveň priznal. On sa zároveň priznáva aj k vlastnej trestnej činnosti. A naozaj on v podstate, keď sa rozhodol spolupracovať, tak on bol nútený hovoriť o všetkom, čo teda zažil a čo sa zúčastnil. No a medzi tými skutkami, ktoré opísal, bola aj udalosť z roku 2015, keď za ním prišiel, podľa jeho slov, nielen Pavel Gašpar, ale aj jeho kamarát Marian Zetocha, takisto funkcionár bývalý na polícii, s tým, že teda Slobodníkovi, podľa tohto opisu, ponúkli úplatok 60 tisíc eur za to, ak teda vybaví, že polícia pri vyšetrovaní pod Tatranskej hydiny, to bola taká spoločnosť a konkrétne jej, jej, vedúca funkcionára Konkoľa, ak teda zabezpečí, že nepôjde do väzby v rámci vyšetrovania, keďže boli nejaké podozrenia za prevažne daňových podvodov. No a on naozaj išiel za svojim podriadeným, slobodník v tom čase, ako som povedal, už bol šéfom, išiel za, za ďalším nadriadeným policajtom, ktorý viac menej vybavil, aby naozaj táto požiadavka bola naplnená a, a daný podnikateľ nešiel do väzby. To sa napokon aj stalo a v konečnom dôsledku za to zinkasoval slobodník 60 tisíc eur od spomínanej dvojice. On sa teda priznáva, že tie peniaze od Pavla Gašpara zobral. On sa priznáva, celé to opísal, aj spôsob prebratia toho úplatku na táto výpoveď, ktorú vlastne odovzdal Slobodník v 2021, bola ďalej operatívne preverená. To znamená, že jednak, lebo to bol teda výsluch inej veci. Takže to znamená, že operatívni pracovníci ešte raz prišli o niekoľko mesiacov za Bernardom Slobodníkom, konkrétne kvôli tomuto skutku, on im to znova porozprával, no a takisto operatívne sa to riešilo ďalej a išli aj za spomínaným podnikateľom Konkolom, ktorý v tom čase teda už bol aj poobiňovaný naozaj to jeho vlastné konanie už bolo v inom štádiu a on sa priznal dokonca, že, že mal takého človeka, ktorý mu teda sľuboval, že mu vybaví na polícii niekde bestresnosť, alebo aspoň to, že nepôjde do väzby a že ho postupne nejakým si spôsobom vypaľoval. Takýmto spôsobom mu tento podnikateľ Konkoľ odovzdal až milión, 1,2 milióna eur a zrejme práve tie peniaze sa mohli posunúť aj takýmto ľuďom, ako bol spomínaný Marian Zetocha a Pavol Gašpar. No ale vlastne... V tomto štádiu to konanie skončilo, pretože ešte operatívni pracovníci vyhodnotili, že tento skutok je premlčaný, čiže vlastne celý tento spis, celá táto kauza v podstate bola odložená na policii bez toho, aby bola ďalej rozriešená, vyšetrovaná, aby boli vypočúvaní ďalší ľudia. Čiže za tieto úplatky nikoho neobvinili, neobžalovali ani neodsudili zatiaľ. Tam nebolo ani len začaté trestné stíhanie vo veci, čo je taký štandardný postup, keď sa niečo vyšetruje. Napriek tomu, že slobodník povedal, že tie peniaze prijal a ten podnikateľ povedal, že niekde v tom reťasti na začiatku tie peniaze dal. Presne tak, pretože policia dospela k tomu, že je to premlčané a nemá dôvod sa tým ďalej zaoberať. Čiže nie, že sa to nestalo, iba sa to stalo príliš dávno. Presne tak. Má to byť premočané? Práve toto je vlastne druhá vec, ktorej sme sa venovali v denníku sme, pretože tento skutok by nemusel byť sílomocou premočaný. Polícia sa na to pozerala tak, že išlo o podplácanie, prípadne nepriamu korupciu, kde sa vlastne počíta 5-ročná premočacie lehota. No a zaražajúce je na tom, že ona takisto mohla použiť aj iné paragrafy, ktoré by na toto sedeli, a to je teda podplácanie v súbehu s návodom na zneužitie právomoci verejného činiteľa, čo je teda možno tiež trefný opis toho, že akým spôsobom tam vystupoval jednak Marian Zetocha, ktorý bol v tom čase ešte policajtom, ale aj Bernard Slobodník, ktorý od svojich podriadených za peniaze žiadal, aby teda zneužili svoje právomoci verejného činiteľa ako policajti tým, že teda vybavia podnikateľovi nejakú bestresnosť. Čiže toto je takisto kvalifikácia, podľa ktorej sa dalo postupovať. Rozdiel je v tom, že by muselo byť začaté stíhanie vo veci a že premočacia doba v takomto prípade už 10 ročná. Čiže skutok z roku 2015 by bol dokonca ešte aj dnes stále možné vyšetrovať. Ale asi by to rozdelil, lebo Gašpar už vtedy policajtom nebol, nie? Aj o tom panujú pochybnosti, pretože aj ten návod viac menej nemusel by byť nevyhnutne on policajt, ale minimálne pri Marianovi Zetochovi vieme povedať, že on bol ešte aktívny policajt, čiže malo sa to vyšetrovať. Môže to znieť ako detaily, alebo nejaká pri tom všetkom, čo sa to okolo nás deje, relatívne drobná kauza, ale tá skutočná otázka je, môže vôbec človek s takýmto pozadím riadiť tajnú službu? toto je celé zarážajúce, pretože vieme, že minimálne teda ide už o druhé podozrenie, ktoré sa spája s Pavlom Kašparom. A keď to dáme do kontextu toho, že šéf Sísky potrebuje bezpečnostnú previerku, ktorá naozaj veľmi detailne monitoruje doterajší život každého uchádzača o previerku, osobitne sa tam venuje pozornosť bývalým stíhaniam, spôsobom, akým boli zastavené, akým boli ukončené, čiže toto mu určite nepridáva na hodnote, skôr teda ide to proti tomu, aby vôbec získal takúto previerku. Na druhej strane žijeme v realite aby že Slovenská informačná služba si vykonáva vlastné preverky, čiže asi je ťažko uveriteľné, ak by sa z Pavla stal minimálne námestník služby, že by vlastnému nominantovi nepovolila preverku. To je tá technická odpoveď a tá etická, mravná, môže človek s takýmito podozreniami byť šéfom tajných toto je ďalšia vec, ktorá sa otvára v týchto týždňach. Samozrejme sú veľké hlasy kritiky o tom, že teda nepatrí takýto človek na čelo sísky, už len kvôli rozprúdeniu alebo teda vymazaniu týchto pochybností, o ktorých hovoríme. A dokonca tá debata sa možno tak zvulgarizovala na to, že veď ale on nie je obvinený, nie je stíhaný. Na rozdiel od Tibora Gašpera, keď teda ten mal byť problematický. Možno takéto na zamyslenie, že prečo sme znížili tie kritéria na to, že niekto nie je obvinený. Tu je samozrejme viacero problémov. Je tu samotný konflikt zájmov, potom aj jeho otca, ktorý ho má vlastne kontrolovať ako člen výboru na kontrolu SIS. No tak ja neviem, ako bude teda otec kontrolovať svojho syna. Prečo sa Robert Fico tak ponáhla, tak veľmi tlačí, aby mal šéfa Sisky? To samozrejme len špekulujeme. Hovorí o tom, že samozrejme previer má právo nominovať šéfa Sisky. Na druhej strane my, my, skôr kladieme tie otázky, že keď to 4 mesiace nebolo palčivé, bol tam naozaj doteraz poverený námestník ešte od čias Michala Aláča, tak prečo je to zrazu témou? Na druhej strane vieme si domyslieť, že k akému množstvu informácií, k akému typu informácií má Siska prístup, možno práve tam by sme vedeli hľadať odpovede potrebuje tieto informácie Robert Fico a potrebuje ich rýchlo? Určite ich potrebujeme, môžeme sa len domnívať, čo všetko chce získať, ale teda vieme, že on je jedným z príjmateľov utajovaných skutočností aj od Slovenskej informačnej služby. A napokon, keď si spomenieme na tú správu SISKY o spochybňovaní veľkých kauz a práve z čias Roberta Fica, tak vidíme tie možno dôvody alebo takú tú snahu získať čo najviac informácií a vidíme aj tú dôležitosť tajnej služby, ktorá vie ovplyvniť niektoré prípady. Opýtam sa túto otázku, ktorú som položil trochu z iného húla, a to je, že stále prebieha súboj medzi silovými zložkami v tejto krajine. Stále prebieha, on stále minimálne ešte dobieha to, čo tu bolo rozputané, pretože vidíme, že ľudia ako sú odsudení, povedzme typu Jan Karavský alebo Peter Koš, ktorí sú v zahraničí na útiku, ktorí naozaj majú kľúčovú rolu v veľa dôležitých kauzach, ako je napríklad aj kauza Dušana Kováčika, ktorého smer veľmi teda vehementne bráni v uplynulých mesiacoch, tak práve oni ešte zohrávajú veľkú rolu. Tam, kde sa im to hodí, tam vypovedajú na dielku, tam, kde nie, tak tam mlčia a naozaj unikajú pred tou spravodlivosťou, hoci niektorí už boli aj pravoplatne odsudení, čiže vidíme, že ešte to to všetko nebolo ukončené. Vidíme, že tu vládna koalícia mení štatút tajnej služby, aby ju mohol riadiť aj námestník, dokonca bez toho, aby s tým súhlasila prezidentka. Aby ju mohli obísť. A vidíme, že sa tam snažia dostať ľudí, ktorí majú no, pri najmenšom za sebou podozrenia z nejakých nekalých činností. Je to nebezpečné. Je to veľmi nebezpečné minimálne z toho pohľadu, že nevidíme vlastne, čo platí. Ak to vlastne zhrnieme do tých faktov, tak vládna koalícia len niekoľko dní potom, ako teda navrhla nového šéfa Slovenskej informačnej služby, tak začala vyvíjať na prezidentku taký nátlak, ktorý je naozaj v podstate nemá obdobu s výnimkou 90. rokov, že buď nám vymenuješ, alebo my ťa obídeme. A naozaj toto je to, na čo upozorňuje aj opozícia, ktorá chystá podanie na generálnu prokuratúru, pretože v podstate toto je len obchádzanie toho zákona a toho, ako je nastavený. V podstate prezidentka ešte nepovedala ale či vymenuje alebo nevymenuje a už vidíme, že Pavel Gašpar má tak či tak prísť do tajnej služby. Úplne prvá otázka, ktorú som ti položila na ju zopakujem, bola, či bude Pavol Gašpar šéfom SIS. Ty si mi odpovedal, že by mohol byť. Po tom všetkom, čo tu zaznelo, bude? Stále vychádzame z toho, čo opakuje vládna koalícia, že nie sú tam zákonné prekážky na to, aby bol. Zároveň zrejme sa tu odpoveď dozvieme už v najbližších hodinách, pretože zrovna dnes uplyne tých 10 dní, o ktorých hovoril Robert Fico, že Slovenská informačná služba dostane riadneho šéfa. A teda uvidíme, že či teda vláda naozaj odvolá Pavla Gašpara z postu štátneho tajomníka a následne sa zrejme budeme len domnievať, že on je ďalším šéfom námestníka tajnej služby, keďže je to neverejná informácia, alebo teda vládna koalícia si to rozmyslí a možno tam podsunie iného nominanta, na má stále návi. Rok. Tak uvidíme o Pavlovi Gašparovi a o tom, či by mal alebo nemal byť šéfom SIE. Sme sa rozprávali s reportérom denníka SME Petrom Kováčom. Na severnú stenu dopadalo veľa svetla, preto bývala najviac vyzdobená a maľovali sa na ňu najkrajšie a najväčšie obrazy. Jedna z fresiek zobrazovala svetého Júraja, ako kopiou porazil draka. Vraví sa, že keď budete sedieť v tomto kostole úplne potichu, budete počuť bublanie prameňov, ktoré sa nachádzajú pod ním. Aj takýto príbeh rozpovedali steny kostola svätého Jána Krstiteľa v Liptovskom Jáne, ktorý získal minulý rok ocenenie Fénix kultúrna pamiatka roka. Hlasovaním verejnosti získala ďalšie ocenenie Fénix cena nadácie SPP, Dovoľme pamiatkam rozpovedať svoj príbeh v 17. ročníku súťaže Fénix, kultúrna pamiatka roka. Hlasovať budete môcť aj vy už od 13. marca. Jej organizátorom a generálnym partnerom je nadácia SPP. Viac info na kpr.pomlckafenix.sk. Keďže nám v kinách beží nová Duna a na streamovacích službách aj ta predtým, no už možno by vás zaujímalo, kde a ako sa Frank Herbert inšpiroval. Mojím dnešným odporúčaním tak je text Duna, teda formované oregonské Duny, ktoré inšpirovali sci-fi príbeh Franka Herberta, ktorý nájdete na BBC Future. A to je na dnes všetko. Dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno? Denný podcast Denníka sme s Tomášom Prokopčákom a pripomínam, že dnes vychádza aj nová epizóda podcastu Vizita.